predvečer Medzinárodného dňa materinského jazyka obecná knižnica Kovačica a galéria Babka usporiadali prezentáciu diela Baba z pera srbského autora Radovana Vlachoviťa, preloženého do slovenčiny. Román v slovenskom preklade vyšiel vo vydavateľstve Slovenského vydavateľského centra v edícii Mosty ako prvá publikácia v tomto roku. Hosťom literárneho večierka boli autor Radovan Vlachovič, jeho dcéra Senka Vlachovičová-Filipová, ktorá sa venuje rozličným formám vizuálneho umenia, a riaditeľ Slovenského vydavateľského centra Vladimír Valentík. Na úvod prítomných privítal riaditeľ obecnej knižnice Slobodan Stevanovský a slova sa ujal aj Pavel Babka v mene nadácie Babka. Na voľaký spôsob týmto sa začína manifestácia zaznamenávania svetových diel materinského jazyka. Ministerstvo kultúry Srbska navrhlo, že aby bolo tu aj písané slovo. Rozhodím sa, aby to bolo autor z Banátu, aby to niekto bol. No tak Radovan Vlachovič myslím, že je najlepšie, a ponieważ jeho kniha Bapa vyšla aj po slovensky. Radovan Vlachovič v románe Bapa na 170 strán opisuje jeden deň hlavného hrdinu Branka, ktorého deti volali Bapa. Chcel v ňom podať obraz obyčajného človeka Banátčana v období medzi dvomi vojnami. Je to krásna kniha, je to krásny román, je to óda životu na Banáte v minulosti. Proste samotný román na tých 170 stranách je vlastne prebieha jeden deň. Deň pred srbským novým rokom, teda uprostred zimy. Bapa alebo Bránko je vlastne sálašan, ako by sme povedali, ktorý so svojou rodinou, so svojou manželkou Zorkou a šiestimi deťmi žije na sálaši a vlastne má celkom iné hodnoty, aké majú dnes súčasní ľudia. Pre ňo sú, jeho život prebieha spätý s prírodou. Jemu je najdôležitejšie jeho rodina, čiže jeho deti, aby mal početnú veľkú rodinu, k tomu, aby mal početné stádo, aby mal početný dobytok, proste, ktorý sa rozmnožuje. A z tretej strany je tá vojvodinská viazanosť o zem, o pôdu. Teda to sú tri jeho vrcholné hodnoty. Tak a Radovan Vlachovič, prečo? Je to z Banátu. Niekto, aby sme išli, ako čo my každý rok dosiaľ, sme 18 rokov, na veky 17 vybereli niečo, čo je viazanvo za obec Kovačicu alebo okolie. A Radovan píše o tomto prostredí. Román Bapa bol v ušom výbere na tri literárne ocenenia v roku 2017. Knihu roka Združenia spisovateľov Vojvodiny, na Vitalovú cenu Zlatá slnečnica a na cenu Laza Kostyť Novosadského veľtrhu. Ma to neprekvapuje, že vlastne tento román zaujal. Tento román je trvalá hodnota. Proste má to v historickej dimenzii zaujímavý odkaz. A proste, presne ako som to povedal, vďaka tým detailným opisom a vlastne rozjímaniu hlavného hrdinu a jeho rodiny, s ktorými sa stretá vlastne. My si vieme v úplnosti dočariť aj duchovný svet tých ľudí, ktorí na ten a taký spôsob žili. Bol to chudobný život, do dediny sa išlo kúpiť štvrť kile cukra, štvrť kile soli, aj liter petroleju do sklenici, ale aj napriek tomu ľudia boli šťastní. Radovan Vlachovič je plodný srbský autor, ktorý sa venuje písaniu románov, poviedok, básni a esejí. Napísal zo 40 kníh, z ktorých mnohé sú preložené do anglického, nemeckého, ruského, maďarského, macedónskeho, slovinského a slovenského jazyka.